pieseň. Vo svojej zádumčivosti rovnako zvláštna v Bardejove ako inde. Bavari v tichu jeho historických múrov ešte zvláštnejšia i krajšia. Hravo školáčkov i ozvena ich šantenia v žulovom murive vzácného mestského kostola. A čo sa už vekmi drobilo, nivočilo, zbudovávajú občania tohto mestečka v novú krásu. Hľa niekdajšie sídlo boháča Rodyho dom. Linčo sa zaskvel svojou pôvodnou nádherou, zriadili tu národopisné múzeum. Majstrovsky vyrezávané a zdobené staré úle. Žieda sa poznávať toto historické mestečko, kochať sa ním v tichých jesenných dňoch.